Takže týmto by som chcel odporučiť kurz školenia predaja na Amazone s názvom Mega Business. Musím sa priznať, že ja fungujem z úplne iného školenia. Je to americké školenie, avšak keď som natrafil na Mega Business, tak som bol trošku skeptický, v akej kvalite ten kurz vyjde. Ale dnes musím povedať, že tá kvalita je veľmi dobrá, nakoľko som ho odporučil niektorým svojim dobrým známym, ktorým som dokonca aj vybral produkt. A všetci títo známi používajú kurz Mega Business. A pokiaľ viem, čo mi teda boli ochotní povedať, tak dvaja z nich majú po asi 2,5 mesačnom predaji obrat vyšší, ako je 10 000 dolárov. A dokonca jedna slečna predáva približne 40 kusov denne, čiže odporúčam.